Ahoj, vítam ťa na kanáli Lightwell, moje meno je Tomáš a v tomto videu ti ukážem niekoľko spôsobov, ako nasvietiť tvoje domáce YouTube štúdio s použitím buď jedného alebo viacerých zdrojov svetla. Tak, aby tvoje video nevyzeralo takto, ale skôr takto. Či iba začínaš alebo chceš troška vypimpiť svoj doterajší setup, v tomto videu nájdeš veľa tipov a trikov, ktoré ti určite pomôžu. Takže tu máme intro, poďme sa pozrieť na prvý setup. V tomto prípade používam jedno video svetlo, ktoré je po mojej pravici, je umiestnené na statíve zhruba v 45% sklone a osvetľuje môj tvár sprava doľava. Toto svetlo je Godox SA150 verzia 2, môžete použiť samozrejme hociaké iné svetlo, ktoré dovoluje použiť rôzne typy modifikátorov a príslušenstva. Ja som sa rozhodol pre Octabox vo veľkosti 85 cm, čo je veľmi dobré také riešenie na túto miestnosť, keďže nie je moc veľká a stále mi bude produkovať čo najmäkšie svetlo. Pri nasviecovaní tváre je dobré, aby to svetlo bolo naozaj veľké a mäkké. Na svetle mám nahodený ešte takýto grid, takúto mriežku, ktorá pomáha tomu svetlu viac koncentrovať ten svetelný lúč. Tým, že to svetlo dopadá iba na moju tvár, tak nie je moc vidno, v akom priestore sa nachádzam. Momentálne to vyzerá, že som niekde v pivnici schovaný a bolo by dobré troška rozsvietiť scénu za mnou a tomu si pomôžeme praktickými svetlami, ktoré sa tu nachádzajú. Môže to byť lampa, môže to byť nejaký LED pásik, obrazovka monitora. OK, takže rozsvietením týchto svetiel sa nám tá scéna viacej tak vybalancovala, nie je to už také ponuré a veľmi kontrastné a aj divák má troška predstavu, kde sa nachádzame a čomu sa možno venujeme. Pokiaľ potrebujete dostať svetlo aj na ľavú stranu tváre, tak vieme stále využiť jedno svetlo, ktoré tu máme a to si môžeme odraziť od nejakého svetlého materiálu. Kľudne to môže byť nejaká odrazová doska, dabula polystyrénu, biele tričko, hocičo svetle, ktoré nám to svetlo dokáže odraziť. Ja mám pre tento účel nachystanú tabulu polystyrénu, ktorú mám sem. Kuk. A ako vidíte, to svetlo odráža späť do mojej tváre a celé sa mi to presvetlilo. Takže toto je taká finta, ako dostať viac svetla na tú tvár s použitím stále jedného svetla. Ja pre tento účel použijem trocha inú techniku. Pokúsim sa rozsvietiť zadnú stranu tváre svetlom, ktoré je motivované tou lampou vzadu. Bude to taká obrýska, ktorá sa dosť používa vo filmovom svietení, takže na to mám nachystané malé trubicové svetlo, je to Godox TL30, ktoré je na batérie a na magnety, takže ho môžem hoci kde umiestniť. Mám umiestnené po mojej lavici na stene a teraz cez aplikáciu zapnem a pozrieme sa, ako to vyzerá. Takže ak vidíte, tak sa moja tvár troška viacej rozjasnila a vyzerá to, že to svetlo dopadá na neho z tej lampy. OK, takže tento look vyzerá podľa mňa veľmi fajn, je taký dramatický, taký temný, pre určitý typ kontentu bude určite dostačujúci. Ja by som ale radšej dostal viacej svetla do tejto scény, aby aj divák videl, v akom priestore sa nachádzam. Takže tu predstavíme ďalšie svetlo, ktoré po mojej pravici a je umiestnené na takéto svorke, na zárubni, keďže už je tu veľa statívov a chcem sa tu ešte ďalej nejak chýbať. Toto svetlo budem odrážať od stropu, ktoré sa mi bude chovať ako jeden veľký softbox a svetlo odrazané sa mi vráti do miestnosti a rovnomerne mi rozsvietí všetko, čo sa tu nachádza. Takže to svetlo zapínam teraz. A ako vidíte, rozsvietilo sa nám celá miestnosť, vyzerá to také viacej vzdušné, vidíte, čo sa tu nachádza. Výhodou tohto svetla, okrem toho, že je na batérie, je, že má RGB mód a tým pádom viem do tejto scény pridať aj nejakú farbu a vytvoriť tomu nejakú takú náladu. Ja som sa rozhodol pre túto tyrkysovú, vyzerá to celkom fajn a ladí k tej scéne, v ktorej sa momentálne nachádzam. Určite sa dá skombinovať aj s ďalšou farbou, napríklad môže to byť takáto oranžová, môže to byť fialová, nejaká taká rúžová, modrá, hej. Necháme si ten look, ktorý sme tu mali a toto vyzerá veľmi, veľmi fajn. Takže osvecujem mám momentálne koľko svetiel. Jedno máme sem, hlavné, a tu máme obrysku, vzadu máme nejaké praktické a svetlo, ktoré sa odráža od stropu. Tu by sme už mohli skončiť, ale ja chcem dostať ešte do tohto setupu jedno svetlo, ktoré nám osvetlí tú stranu vzadu. Na to mám pripravené ďalšie svetlo, ktoré rozsvecujem teraz. A ako vidíte, dostali sme tam taký nejaký šplech svetla, ktorý imituje prechod svetla cez okno. Na toto používam špeciálne fokusovateľné svetlo, je tiež od značky Godox. Je to taký projektor, ktorý cez tieto gobo šablóny dokáže presvietiť tvar, ktorý na tých šablónach je. Môže to byť žalúzie, môže to byť, dajme tomu, okná a nejaké špecifické tvary. Tým, že sa nám to svetlo dá meniť, vieme si aj tú scénu prispôsobiť. Napríklad môžeme sa vrátiť do toho looku, ktorým sme začali toto video a vyzerá to, že dajme tomu je podvečer a ja si tu teraz natáčam videjko. V reále nie je tu žiadne okno, cez ktoré tu vchádza svetlo, takže je to všetko umelo vytvorené.
Takže to bolo vyčerpávajúce aj na mňa. Ďakujem za sledovanie, budem rád, keď sa mi v komentoch podelíte, aké techniky pri nasviecovaní používate vy a vidíme sa pri ďalšom videu. OK, čau.